A teda vážené dámy, vážení páni, vážení hostia, je mi potešením, naozaj veľkým potešením zúčastniť sa dnes na samite Vízie pre lepšie Slovensko. Osobitne ďakujem pánovi Vyčítalovi, spoluzakladateľovi Slovak Global Network za pozvanie, za príležitosť a taktiež za dôveru zdieľať môj príbeh. Je to obyčajne neobyčajný príbeh, ktorú mladú a hlavne veľmi nesmelú dievčinu z Bratisky, pretože som narodená v Bratislave, i keď priezvisko je české, preniesol v tej dobe, hovorím o 80. rokoch, do ďalekého a slnečného Španielska, krajiny s príchuťou mora, no a i mnohých iných chutí a zážitkov. Stalo sa tak, určite sa mnohí pýtate, prečo práve Španielsko, prečo práve Barcelona. Pani moderátorka to krásne načetla. Stalo sa to tak vďaka odvahe mojich rodičov, ktorí v tej dobe mali víziu, aby ich deti, ja a môj brat, videli svet za bránami vlastnej krajiny, stretli nielen inšpiratívnych ľudí, ale predovšetkým nadobudli aj nezaplatiteľné skúsenosti. Životné skúsenosti, ktoré sme mali nadobudnúť za pár rokov, no v mojom prípade sa to stalo niečo dlhšie a už je to 37 rokov, čo pôsobím v Španielsku. Ale poďme po poriadku. A ja vám chcem trošku povedať nielen o mojej práci, ale aj o tom, ako sa to teda všetko stalo. Takže ako sa z profesorky harfy a flauty, ktorá mala byť teda mojou pôvodnou profesiou, stala konzultantka pre inštitucionálne vzťahy a protokol, univerzitná profesorka, odborníčka na event management. Musím povedať, že tá cesta bola dlhá, bola klukatá, niekedy pravdu povediac aj zamotaná, ale každá zákruta tej cesty stála za to. Takže kto som? Podľa fotky možno budete dedukovať, že okrem toho, že veľká fanúšička Antoni Gaudiho, pôsobím v Barcelone, žijem v Barcelone, kde som teda už 35 rokov. A prečo pôsobím v zahraničí? Ja som teda už načetla. Tuto môžete vidieť fotografie, medzi ktorými je 30-ročný rozdiel. Na tej fotografii, ktorú vy vidíte po vašej ľavej ruke, je 17-ročná študentka harfy, ktorá teda mala byť profesorkou. Na tej druhej fotografie už nie som študentkou, alebo teda väčšinou študentkou, ale už som profesionálkou v inom obore. A z toho, čo sa teda malo diať, pretože obidvaja rodičia sú umelci, otec pôsobil v barcelonskej opere, preto som študovala hudbu. A i keď som sa potom venovala niečomu inému, musím povedať, že všetko, čo som študovala a každý obor, v ktorom som pôsobila, mi dal niečo. A v tomto prípade hudba a štúdium hudby, ktorá je naozaj fantastickou disciplínou, mi dala tú disciplínu, ale aj cit pre detail. A o tom cite pre detail budem hovoriť trošku bližšie. Tuto je také životopis trošku v skratke, čomu všetkému sa venujem, čo dnes robím. A nikdy by som si to nepredstavila, že sa objavím v týchto všetkých sférach, že budem schopná nielen takto prednášať pred vami, ale aj teda pred svojimi študentami. Toto je expertíza, ktorú ja ponúkam v tomto prípade aj teraz pre Slovensko, pretože začínam rozprávať s rôznymi univerzitami, s rôznymi organizáciami, pretože si myslím, že mnohé z týchto oborov sa na Slovensku ešte nedajú študovať a sú zaujímavé. No a ako to všetko začalo, toto je len ilustračná fotografia, na ktorej sa ja nachádzam na titulke jednej zo španielských novín, ešte v tej dobe s princom. A to boli moje začiatky, kedy som pracovala a kedy som začínala v podstate pracovať s protokolom, ale nebola by som si predstavila, že to dôjde tak ďaleko. Slovak Global Network sa ma pýtal aj na nejaké inšpirácie, na nejakých ľudí, ktorí mňa možno inšpirovali.
Ja by som chcela pozdvihnúť pani Albright, pretože ona robí niečo, niečo nielen ako žena, ale aj ako politička. Bola jedna z prvých, ktorá používala neverbálnu komunikáciu, keď niekoho zaujíma táto téma. Táto knižka, ktorú ona napísala, kde komunikovala svojimi doplnkami, to znamená, že brošňami. Každú brošňu, ktorú si dala na akúkoľvek príležitosť, kde mala nejaký meeting s politikmi, s tou brošňou niečo komunikovala. A môžem vám povedať, že tie príbehy sú veľmi, veľmi, veľmi inšpiratívne. Takže odporúčam. Všetci určite poznáte pani Ivanu Trumpovú, žena, ktorá bola inšpiráciou a aj pre iných, netreba definovať, nie možno špecificky preto, že inšpirovala mňa, ale preto, že to bola Čechoslovačka ešte v podstate v tej dobe tak ako ja, lebo ja som sa narodila ešte v Československu, aj keď som teda hrdá Slovenka. Teraz prejdem na niečo iné, na to, čo si myslím, že možno na Slovensku trošku chýba. A celé ráno sme tu hovorili viacerí o dôležitých veciach, ako Slovensko naštartovať, aká je tá vízia do budúcna. A ja si osobne myslím, a stretávam sa s tým, aj keď hovorím so Slovákmi žijúcimi v zahraničí, že nám chýba nejaký ten branding, ktorý vysiela posolstvo. A už len tým, ako predstavujeme našu vlastnú krajinu, našu vlastnú vládu. V tomto prípade som použila tieto fotografie, kde vidíte jednu z predošlých vlád na fotografii a vidíte... Viem, že je to americký príklad, oni veľmi radi vystavujú svoje vlajky, ale myslím si, že je to príznačné, pretože to používanie štátnych symbolov je veľmi, veľmi dôležité. Potom môžeme hovoriť o neverbálnej komunikácii ako z nejakej tradície, a toto veľmi dobre teraz robí pani Zelenská. A to je také niečo, na čo by sme aj my mali byť hrdí, na použitie našich tradičných krojov, na používanie nášho tradičného odevu, ktorý sa v diplomácii považuje za najvyšší stupeň rešpektu. A teraz ste možno zachytili taký príbeh. Prvá žena, veľvyslankyňa Slovenskej republiky v Česku, v Českej republike prijala poverovacie listiny v kroji a bolo okolo toho veľa komentárov, ale ona v podstate tú etiketu a ten protokol dodržala na najvyššej úrovni a s tou najvyššou poctou, pretože prijala tieto poverovacie listiny v kroje a je to veľmi dôležitá vec. Takže niekedy tá nevedomosť potom zvádza. Môžeme hovoriť o niečom, čo je soft diplomácia, ktorá je tiež veľmi dôležitá, ktorú máme v rukách hlavne ženy. Teraz sme o tom hovorili s niektorými dámami na prestávke a myslím si, že je to tiež veľmi zaujímavá vec, nie len v politike. Potom o posolstvách, akým je možno power dressing. Je to nový koncept, komunikácia pomocou odevu. Veľa z dám ma zastavilo tiež a hovorili mi, tak ako povedala pani moderátorka, že som prišla veľmi farebná, že som teda nejakým spôsobom výrazná. Ja by som povedala, že tie farby, okrem toho, že sa mi tie farby samozrejme páčia, ale majú posolstvo. Mám fialové nohavice, prečo? Pretože logo Sloval Global Network je fialové. Hej, takže tam zdávam nejakým spôsobom poctu organizácii. Náušnice sú od slovenskej dizajnerky, ktorá ich šije ručne, takže to je ďalšie také posolstvo. Takže dokážeme komunikovať viacerými spôsobmi a myslím si, že toto sú veci, ktorým sa ešte na Slovensku dostatočne nevenujeme. Sú to veci, ktoré vyučujem. Toto som si prepravila pre pána Hegera, ale bohužiaľ už nás opustil. Jedná sa o inštitucionálnu komunikáciu, tiež veľmi dôležitá nielen na štátnej úrovni, ale aj pre organizácie. Nejedná sa len o dary, ale každodenné vystupovanie štátnikov a ako to ponímame. Dôležitá téma zaznela trošku v debate so študentami, tí, ktorí ste tu boli dnes ráno z debatného fóra, gastrodiplomácia, propagovať našu gastronómiu, slovenskú gastronómiu. Tým nechcem zachádzať do polemiky a do národného menu, to je úplne niečo iné, ale myslím si, že je to tiež dôležitá téma. A taktiež, ako sa prezentujeme v médiách, toto je síce český prípad, ale kde si veľmi často mýlili pána Babiša a manželku ako prezidenta, alebo uvádzali ako prezidenta, takže aj toto je veľmi dôležité. Spolupráca s médiami, aby tie médiá nás vedeli korektným spôsobom prezentovať.
No a aby som pokračovala, lebo už som von z času, ale bude to rýchle. Ako som povedala, každá nová skúsenosť pre mňa bola dôkazom, že sa dá aj to nemožné, že je dobre byť odvážny, že je dôležité snívať, že prekročiť, ako by sme dnes povedali, našu osobnú komfortnú zónu je veľmi dôležité. Že každá prekážka, a bolo ich veľa, bola obohacujúca, boli to rečové bariéry, kultúrna bariéra, mnoho nových konceptov. Španielsko si všetci privlastňujú so slovami ako fiesta, siesta alebo mañana, ale v skutočnosti to tak nie je. Sú to veci, ktoré mňa na začiatku prekvapovali. Musela som ich čeliť, pomaly si na ne zvykať, ale paradoxne dnes po toľkých rokoch sú pozitívnou súčasťou aj môjho DNA. A verte alebo neverte, som veľmi hrdá Slovenka, avšak keby som nepoznala tieto nové koncepty, tak by mi určite v každodennom živote chýbali. Každý krok po tejto dlhej ceste ma ako profesionála aj ako ženu v biznise, ako som povedala, posúval ďalej, naučil veľa. Ale predovšetkým ma najprv naučil veľkú pokoru, pretože byť ženou a hlavne cudzinkou na vedúcich pozíciách v Španielsku nebola tá najľahšia a najšťastnejšia kombinácia. Dnes už to je trošku inak, ale musím povedať, že na Slovensku to ženy majú stále ešte trošku ľahšie. Taktiež povedať, že tie povestné španielské maňana a fiesty sú mýtus viac ako realitou, pretože sa pracuje mnoho. Pracujeme veľa hodín, pracujeme nadčasy, nie len v mojej profesii, ale potom si v rovnakej miere dokážeme ten život aj užívať, a to predovšetkým takými každodennými maličkosťami. Takže tá zdravá ležérnosť, schopnosť prispôsobiť sa v každej situácii, nedbať, improvizovať, je výsada Španielov a nebrať sa príliš vážne, niekedy byť trošku flexibilnejší. Vždy priložiť ruku k dielu, i keď daná práca nie je v našej kompetencii, priamej kompetencii či nepriamej, zomknúť sa a ťahať za jedno lano, tak aby bol výsledok pozitívny pre všetkých, pre skupinu, pre komunitu. O tom hovorila aj kolegyňa predtým, a nie len pre jednotlivca. A spoznala som dôležitosť hodnoty spoločnosti a spoločnej hodnoty, spoločných záujom, ktoré sú prioritou, ako aj rešpekt a úcta. Tiež by som rada prizvukovala, že vnímam Slovensko a nás Slovakov ako tých, čo sa tiež vedia prispôsobiť v nových podmienkach života v iných krajinách, ale želám nám, aby sme boli prispôsobiví nielen vonku, ale aj tu, doma, pre mňa ešte stále doma a na Slovensku. Vrátim sa k snom a túžbám a poviem, že o mnohých tých snoch, ktoré sa mi splnili, som nemohla ani snívať, pretože boli príliš odvážne alebo nedosiahnuteľné. Byť súčasťou tímov, ktoré organizujú podujatia pre Klárovské dvory, vyučovať študentov na vysokých školách a v jazykoch, ktoré nie sú mojimi materinskými, podávať si ruky s futbalovými hviezdami či spolupracovať na tvorbe menu zmyseli šéf-kuchármi, to boli veci, ktoré som si naozaj nedokázala predstaviť. A poviete si ako na to, aký je ten kľúč úspechu. Ja nedokážem povedať jeden neomylný môj recept, ale v mojom prípade to určite bola húževnatosť, zvedavosť, spoznať, počúvať, neustále sa vzdelávať, byť tolerantná, asertívna, komunikovať a učiť sa. Samozrejme, že taktiež ambícia dosiahnuť, no predovšetkým potom odovzdať späť a zdieľať. A o to sa teraz snažím na Slovensku. Teším sa na každý deň, na nové výzvy, ktoré mi prináša do života nielen moja práca. Tieto výzvy nielen očakávam, ale aj sama vyhľadávam. V tomto som veľmi proaktívna a myslím si, že to je tiež veľmi dôležité. Angažujem sa tam, kde môžem byť užitočná a môžem svojou expertízou prispieť. No a v následujúcom období sa samozrejme nesmierne teším na projekty a spolupráce, ktoré sa črtajú tu doma. Opäť musím povedať doma na Slovensku. Nie len, no aj vďaka Československému združeniu v Barcelone, ktorého som zakladateľkou a prezidentkou, som spoznala mnoho zaujímavých, inšpiratívnych Slovákov a profesionálov,
ktorí taktiež ako ja majú potrebu prispieť k lepšiemu Slovensku, i keď v našej mladej a malej krajine nežijú. Pravidelne sa sem však všetci vraciame, máme tu priateľov z detstva, rodičov, starých rodičov, sledujeme dianie v rodnej zemi a nie je nám jej osud ľahostajný. Možnosť voliť, tak ako majú iné krajiny v prezidentských aj parlamentných voľbách, prezenčne na veľvyslanectvách a konzulárnych úradoch, je jednou z tém, ktorá trápi Slovakov v zahraničí, o ktorom som hovorila s bývalými pánmi premiérmi, a je častou otázkou pre tých, ktorí pracujeme na slovenských zastupiteľstvách. Podpora komunít Slovákov zo zahraničia smerom na Slovensko je z mojej skúsenosti kľúčovým faktorom a pokladom, ktorý by sme mali využívať a komunikovať mladým generáciám. Tlmočiť im, aké sú nielen možnosti, ale aj skúsenosti a realita tých, ktorí dlhodobo pôsobíme mimo Slovenska. A takto ich motivovať, aby v budúcnosti boli súčasťou zmeny a rastu našej krajiny, keď sa rozhodnú študovať či žiť v zahraničí. Aby malo byť Slovensko, aké by malo byť o 30 rokov, je otázka, ktorú si kladieme dnes pri tejto príležitosti. A z môjho pohľadu, ak dovolíte, predovšetkým oveľa viac známe ako krajina, preto som použila tieto koncepty, ako je branding, mať silnú značku, ktorá bude rozoznateľná nielen podľa vlajky, ale aj na základe iných faktov a neomylne nás bude identifikovať. Aby sme nemuseli hovoriť, že nie sme Slovinsko, ale Slovensko. Aby sme nemuseli hovoriť, že sme boli Československo a že hlavné mesto bola Praha. Tomuto faktu určite vieme prispieť aj s našou osobnou hrdosťou, o tom tiež hovorila kolegyňa, a s propagáciou vlastnej krajiny všade tam, kde pôsobíme pozitívne, tak aby sa dostala do širšieho povedomia a náš okruh priateľov a známych v zahraničí vedel, že pochádzame z nádherného kúta sveta, ktorý má čo ponúknuť, kde žijú a pracujú skvelí a veľmi pracovití ľudia a kde sa hrdo ako Slováci vraciame. Ďakujem.